Svadobný pochod Felixa Mendelssohna Bartholdyho rozozněl 12. júna obradnou sieň Mestského úradu v Holíči. Tak ako práve pred 50 rokmi, keď si svoje áno povedali manželia Kvetoslava a Milan Jašovci. Zlatú svadbu oslávili spoločne so svojimi najbližšími, priateľmi za účasti primátora Zdenka Čambala. Zlatá svadba je pre mňa vyjadrením toho najčistejšieho, čo sa môže v živote dvoch spriaznených ľudí odohrať. Želám vám preto všetko najlepšie, mnoho ďalších rokov spoločného života a vzájomnej opory. Potrebujete veľa zdravia a Božieho požehnania, ostatné veci prídu vždy samé. Celého srdca sa skláňam pred vašim životným úspechom a verte mi, že ste našim vzorom. 50 rokov je dlhý čas. Na okamih, kedy si po prvýkrát budúci manželia Jašovci navzájom padli do oka, sa však ani po polstoročí nezabúda. Kedy, kde a pri akej príležitosti ste sa vy dvaja zoznámili? 12.5.1961 na Starom Rímku v Holíči, bol tam kolotoč a tam sme sa zoznámili. Tam sme nám padli zrak jeden na druhého. To bolo prvé stretnutie, čo sme vôbec spolu mali. Ja si spomínam, to sme ako hrali sme futbal, tam sme sa ako dorostlenci scházali. No a naraz som sa podíval na bývalých policajtu na rožek, zahľadil som tam cosi zaujímavého. Napýtam sa toho kamaráda, toho spoluhráča, kto to je. A on říkal, to je moja sestrenica, ďakujem, to mi stačilo. Áno, takže tá u toho kolotoča to 100% bylo. Takže ako, bylo také fajnové, príjemné, no, takže ako, od tej doby nám to funguje. No, takže. Dôstojnú atmosféru slávnostného podujatia umocnili verše, básne i hrejivé melódie. V myšlienkách oslávencov pri nich možno preleteli spomienky na roky spoločne prežité, na syna Milana, vnúčatá Nikolu a Michaela. Slzám dojatia sa neubránili ani teraz, podobne ako 12. júna roku 1965, keď spoločne vykročili na cestu manželským životom. Tu sme sa sobášili na Mestskom národnom výbore, odvával nás predseda Mestského úradu, pán Holčík. Život v manželskom spolužití nebýva vždy jednoduchý. Predovšetkým vzájomná láska, úcta a porozumenie spájali manželov Jašových vo chvíľach dobrých i tých menej radostných. Jeden druhý treba podržať, ja neríkam, si ja, lebo moja manželka si zaslúži dajlu medailu, no ale proste nebolo všetko zlato, to sa blízka, to ako vždycky ríkam, ano, takže ako, tak to všeli, jak bylo, no. Tak sme to psa pretrápili až sem. Tolerancia. Láska, láska, láska. Tá všetko nahradí. Kto nemá lásku a predstiera, to nemôže vydržať. Tá neprajnosť zradí, a takže fakt tolerancia, tolerancia. Jeden druhému odpustiť a život ide ďalej. Není všetko rúžová zahrada. Sú aj trpké chvíle, ale tie sa musia vydržať. Po zápise do pamätnej knihy mesta primátor Zdenko Čambal odovzdal jubilujúcim manželom kyticu kvetov a osobné blahopriania. S malým darčekom a gratuláciou sa pripojila aj matrikárka Renáta Janičkovičová. Slávnostný prípitok spečatil spoločné prianie vedno kráčať ďalšie šťastné roky v manželskom spolužití. Čo by ste si pri tejto dnešnej krásnej príležitosti popriali do ďalších rokov spoločného manželského života? To si môžeme tak poprieť, akorát proste do ďalších rokov proste hodne zdravia, aby nám to vydržalo aspoň tak, jak to je. A potom dúfajme, že ešte niečo spolu môžeme a dožijem. No. Takže ako, aby sme proste byli takí, akí sme. A jeden druhý mieli rádi. No. Níž len zdravie, zdravie a zdravie. Láska detí, vnúčat a celej rodiny. Ja mám rodinu, veľkú rodinu, ale my sa máme všetci strašne radi. U nás není rozchod ani v rodine. Jubilujúci manželom Jašovým zaželajme, aby ich láska kvitla aj v ďalších rokoch, aby ich spolužitie sprevádzalo porozumenie, šťastie a spokojnosť, aby v rovnakom zdraví mohli o 10 ročie spoločne osláviť ďalšiu diamantovú svadbu.